kamarádky moje, vy se nenevajte. Jste do Prešova, jste do Prešova, tam se vyvídajte. Jste do Prešova.
ešte u toho opačne má púhy. Na hlave púhy. Ja. Pali sa na tým musím, pali sa na tým divá. To bude brát. Ja už zaplatil, videl si to? No, tak to sa má urať, odtiaľ. Aj Benoa, druhej strane. Za 5 minút tam veľká zora. Vám ďakujem, najmä teda oráčom, ktorí ste sa prihlásili do našej súťaže, teda už do 4. ročníka Novosadskej brázdy, že máte stále elán a entuziasmus prísť za akéhokoľvek počasia k nám na našu súťaž, zúčastniť sa jej a s úsmevom na tvári odchádzať domov. Že ste zo seba a samozrejme aj zo svojich štvorkov a svojich tátošov vydovali iba to najlepšie. A preto teraz prejdeme k vyhodnoteniu tých najlepších oráčov v 3 kategóriách. Domáci, malotraktor, tovarenský a veterán. Predtým však, ako ešte prejdeme k samotnému vyhláseniu, odovzdávam slovo našej pani starostke a docentovi Duďákovi. Marianke, veľmi pekne ďakujem za slovo. Milá oračská rodina, dovolte aj mne, aby som vás privítala aj tento rok na našej súťaži Vorbe malotraktorov, ktoré už sme organizovali prvýkrát v roku 2016. A práve preto som si dovolila vás takto osloviť, lebo vznikli tu už mnohé priateľstvá od tej doby a ako rodinu stretne nie len jednoduchá situácia, tak aj my sme si zažili v tom roku 2016 80 mm zrážok, viete si predstaviť, ako nás vytopilo a chlapi orali jak draci. A potom v roku 2017 už len polovica, hej, už to bolo iba v úvodzovkách 40 mm zrážok. Potom som si kúpila gumáky a prestalo pršať. A všetci sme radi, že napriek tomu, či je chladno, či je teplo, či prší, alebo či na nás svieti slnko, radi sa tu stretávame tak s oráčmi, ako s vami návštevníkmi a ďakujeme vám za to, že nám zachovávate priazeň. Dovolte ešte predtým, ako oceníme našich oráčov, aby som vyjadrila veľké poďakovanie všetkým, ktoré naše podujatie podporujú. Predovšetkým sa chcem poďakovať vedeniu poľnohospodárskeho družstva. Boli veľmi smutní tie 2 roky, keď sme tu neboli. Viete, že tá kvalitná oračka, no chýbalo to tomu družstvu, tak sme museli nekovid sa stretnúť a pomôcť im trošku s prácou. A samozrejme ďakujem aj všetkým sponzorom. Musím povedať, že tento rok naše organizačné rady doplnili aj mladí. Chcem sa poďakovať Adamovi Hegedušovi, ktorý pozháňal naozaj mnohých sponzorov.
A bolo to cítiť aj na cenách pre oráčov, aj na mnohých ďalších veciach, napríklad aj na tom, že sme si mohli dovoliť profesionálny stage. Takže sa tešíme, že nám začínajú pomáhať s týmto podujatím aj mladí. A samozrejme nemôžem zabudnúť poďakovať všetkým tým dobrovoľníkom, ktorí tu vo štvrtok vymeriavali políčka s geodetom, v piatok rozkladali celý tento priestor. Dnes tu budeme do nočných hodín a predpokladám, že zajtra zase si vysunieme rukávy a budeme to tu musieť po nás všetko upratať. Takže veľmi pekne ďakujem všetkým, ktorí sú ochotní podporiť svojou prácou toto podujatie. Dovolte ešte zo pár viet mimo brázdy. Keďže som sa rozhodla ďalej nekandidovať, dovolte mi vyjadriť úctu k tomu, že s veľkou pokorou mi bolo veľkou cťou, že som mohla 12 rokov viesť túto obec. A chcem sa poďakovať všetkým tým, ktorí v tých ťažkých situáciách, a viete, že za tých 12 rokov sme si zažili veľa. Áno, keď nás vytopilo, mali sme pocit, že už horšie nemôže byť a potom vyhorel obecný úrad alebo padla stíhačka. A keď sme si povedali, že už nič také výnimočnejšie sa stať nemôže, prišiel COVID. A vždy bolo dosť ľudí, ktorí boli ochotní pochopiť, že ak pomáhajú, nepomáhajú mne, starostke Silvii Halvoníkovej, pomáhajú obci, pomáhajú tejto komunite, ktorú tu spoločne tvoríme. Takže veľmi pekne ďakujem a veľmi vyprosujem takúto pomoc aj pre nové vedenie obce. Ak dovolíte, aby som teraz odovzdala slovo pánovi docentovi. Ďakujem. Ďakujem pekne pani starostke a hlavne ďakujem všetkým organizátorom, ktorí zorganizovali toto podujatie. Ja som tu v podstate 5. krát. Mali sme 0. ročník a toto je 4. súťažný ročník a skutočne okrem toho dažďa, ktorý nás v tých prvých ročníkoch vždy postihol, tak všetko je a bolo perfektne pripravené. Takže skutočne organizátorom takéhoto podujatia patrí úprimné poďakovanie. Samozrejme, poďakovanie patrí aj našim oráčom, ktorí prišli na dnešnú súťaž. Celkové sme mali prihlásených 29 oráčov, 29 prihlášok. Dnes ráno prišiel 30. oráč, ale medzi tým pre technickú závadu jeden oráč zo súťaže odstúpil, takže tých 29 oráčov v konečnom dôsledku aj oralo. Sú to oráči, ktorí sú nastúpení tu pred vami. Všetkým týmto oráčom na úvod chceme poďakovať aspoň formou takého pamätného listu za to, že prišli na dnešnú súťaž a takou drobnou vecnou cenou. Ja poprosím pani starostku, aby postupne oráčom odozdávala ceny. Ja ich skúsim si to teda hľadať tu na postupne zozname čítať. Na pozemku číslo 1 oral pán Peter Vaško. Každý oráč dostáva od nás a od našich sponzorov balíček pre oráča, v ktorom sa nachádza energetický nápoj, tyčinky od Tekmaru a malé klobásočky. Za energetický nápoj ďakujeme firme Elmers, ktorá ho dala pre nás vyrobiť. No na pozemku číslo 2 oral Martin Helík. Tam boli dvaja oráči, treba tak povedať, jeden šoferoval traktor a druhý držal pluh, takže ten, čo držal pluh, ten dostal diplom. Dobre, to je Martin Helík. 3 pozemok Igor Levický. Štvorka pozemok pán Jan Frčka. 5 pozemok pán Jan Ješko. Pozemok číslo 6 Miloš Čekvala. Pozemok číslo 7 Tomáš Lakomy. Pozemok číslo 8 domáci oráč Viktor Šmitala. Pozemok číslo 9 Pavol Dovičič. Pozemok číslo 10 Marek Ďurica. Pozemok číslo 11 Peter Leocký.
Pozemok číslo 12, Vladimír Pinkava. Pozemok číslo 13, František Štetina. Pozemok číslo 14, Pavol Vaško. Pozemok číslo 15, Adam Hegeduš. Pozemok číslo 6. A predsedu domáceho poľnohospodárskeho družstva, aby odovzdávali postupne ceny horáčov, ktorých budem čítať. Takže kategória továrenské malotraktory. Na 3. mieste sa umiestnil v tejto kategórii pán Adam Hegeduš. Poprosíme ho, aby prešiel tam doľava, postavil sa na stupeň víťazov. Máme pripravený taký provizorný stupeň, takže 3. miesto v kategórii továrenské malotraktory Adam Hegeduš. Získava trofej, diplom, šampanské, poukážku na nákup pohodných hôd v hodnote 30 eur a balíček od nášho sponzora Gulf. Kategória továrenské malotraktory, 2. miesto, František Štetina.
taktiež získava diplom, trofej, šampanské, poukážku na nákup pohonných hmot vo forme 50 eur a tašku s darčekovými predmetmi od nášho sponzora Gulf. Továrenské malotraktory, prvé miesto, pán Vladimír Pinkava. Náš najstarší oráč, ale skutočne nevedel som, ale povedali mi, že porazil vnuka. Adam je jeho vnuk. Takže detko skutočne ukázal, že veľmi pekne vie orať. Taktiež získava trofej, diplom, šampanské, tašku od nášho sponzora Gulf a poukážku na nákup pohonných hmot v cene 100 eur. Takže to sú naši víťazi kategórie továrenských malotraktorov. Veľmi pekne ďakujeme. No máme ďalej malotraktory domácej výroby. Tretie miesto, pán Peter Sobota. Kategória malotraktory domácej výroby, druhé miesto, Viktor Šmitala. No a v tejto kategórii, teda malotraktory domácej výroby, prvé miesto, Miloš Čechvala. Podobne ako v kategórii predchádzajúcej, aj tu naši výhercovia získavajú poukážky na nákup pohonných hmot v hodnote 30, 50 a 100 eur, šampanské, diplom a trofej a taktiež darčekovú tašku od našeho sponzora Gulf. Takže to sú naši víťazi v kategórii malotraktorov domácej výroby. Veľmi pekne ďakujeme. No a máme kategóriu veterán. Ešte raz opakujem, nie je veterán oráč, ale veterán traktor. V tejto kategórii na 3. mieste podľa nášho hodnotenia skončil pán Jan Ješko. Druhé miesto v kategórii Orbit traktormi veteránmi Filip Matejov. Prvé miesto v tejto kategórii, a tu si dovolím povedať, že je to kategória veteránov, aj oráč je veterán. Ivan Hacher. Aj v tejto kategórii získavajú naši výherci poukážku na nákup pohonných hmot v hodnote 30, 50 a 100 eur, trofej, šampanské, diplom a darčekovú tašku od nášho sponzora Gulf. Srdečne im gratulujem. Takže to sú naši oráči, naši víťazi. Poprosil by som pani starostku, aby ešte neodchádzala. Poprosil by som ju, Áno, poprosím pani starostku. keby mohla prísť sem pred oráčov do stredu.
pani starostka, poprosíme vás. Poprosím pani starostku aj našu Denisku. Ja len poviem, že jeden zo sponzorov, firma Gulf, ktorý vám v tých taškách víťazom daroval tie oleje a podporoval aj finančne naše podujatie, slúbil, že keď stúpne dopyt po ich olejoch, tak k roku ten stánok to majú väčší až aj s hosteskami, hej? Dobre, takže pani starostka, poprosíme sem niekde k Oráčom sa postaviť a poprosím domácich organizátorov, aby pár slov povedali. Takže pani starostka. Dovolte za všetkých Oráčov takúto perfektnú partiu, ktorá sa tu za tie roky zišla, poďakovať, že toto vôbec mohlo vzniknúť. Pretože keby nebolo podpory starostky a obecného úradu, tak takáto akcia tu nevznikne. A my sme veľmi vďační a príjmi od nás aspoň takúto malú pozornosť. A ešte tu máme pre teba jeden taký traktorček, aby si ho mohla pripomenúť. Poprosím ešte aj našu kultúrnu referentku Denisku. Tu je. Takže aj tej ďakujeme, pretože aj ona sa s nami lúči na jej pôsobisku. Ďakujeme aj jej. A ešte raz by som poprosil všetkých zatlieskať. Veľmi pekne ďakujem aj ja pani starostke za spoluprácu. Myslím si, že za tých pár rokov sme toho spolu čosi zvládli. Poviem tak, že až sa nám, a verím tomu, že sa podarí zachovať túto tradíciu, rád sa sem vrátim aj v ďalších rokoch. Takže ešte raz všetkým organizátorom, všetkým Oráčom, no a predovšetkým pani starostke úprimná vďaka a snáď o rok dovidenia.